V súkromnej umeleckej škole v Hodruši Hámroch sa konal v poradí už 13. ročník celoslovenskej súťaže Talent umenie kumšt. 13. zvykne sa hovoriť, že je nešťastné číslo, ale v tomto prípade to neplatí. V spolupráci s ministerstvom školstva sme už 13. krát za sebou organizovali výtvarnú súťaž Talent umenie kumšt 2018. Súťaž je venovaná pre mladých tvorivých ľudí, 8-akov, 9-akov základných škôl a študentov vyšších ročníkov základných umeleckých škôl. Po minuloročnom klesajúcom záujme o túto súťaž do tohto ročníka oslovili vyše 600 základných škôl a 200 základných umeleckých škôl. Pár týždňov pred samotnou súťažou chceli celú súťaž zrušiť. 2 týždne pred uzávierkou sme si mysleli, že možno súťaž ani nebudeme organizovať, ale v priebehu tých 2 týždňov naozaj sme boli zavalení predmetmi a výkresmi, ktoré prišli teda na poslednú chvíľu. Do súťaže sa nakoniec zapojilo vyše 60 škôl s 256 prácami žiakov. Nakoniec sa z toho stal jeden z najsilnejších ročníkov a nie len čo do počtu súťažiacich. Najsilnejšia kategória bola kategória 3. fotografia, kde súťažilo do 100 žiakov. Presné čísla tie budú uvedené potom pri vyhodnotení. Čo sa týka úrovne fotografie, tak bola, by som povedal, oproti predchádzajúcim ročníkom oveľa na vyššej úrovni, čo sa týka technického spracovania, kvality snímok a výberu námetov. V piatok sa všetci nominovaní stretli práve v tejto súkromnej škole, aby si mohli vypočuť verdikt poroty a samozrejme prevziať ceny. V kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu si 33 eur a teda tretie miesto odniesla Karolína Kudríková zo základnej školy v Detve. 66 eur a druhé miesto získala Kristýna Barátová zo základnej školy v Holíči. A 99 eur a teda prvé miesto tento rok získala Jessica Vnenčáková zo základnej umeleckej školy Žarnovici. Ja som kreslila korunu kvetinovej kráľovnej. Som celkom spokojná s tým. Aspoň teda, no, som sa snažila. A celkom milo som akože prekvapená, že som vyhrala. V druhej kategórii hotový výrobok tretie miesto získala Sára Cilečková zo súkromnej základnej umeleckej školy v Námestove. Druhé miesto si do Brezy odviezla Anna Mária Stančíková a víťazka v tejto kategórii sa stala za svoj dračí svietnik Viktória Senžová zo základnej školy v Banskej Bystrici. Ja som ten výrobok spravila z hliny, ktorá schnie rýchlo, čiže som s tým jednak aj rýchlo musela pracovať, ale ja si vždycky najprv spravím z alobalu takú kostru, že ako to má vyzerať, potom to obalím hlinou, aby to zaschlo a potom to začnem až tvarovať. Tento výrobok ma napadol proste len tak, lebo ja strašne rada robím drakov a keď ma napadne drak, tak nejaký dizajnový, dekoračný, tak som ma napadol svietník. A v najpočetnejšej kategórii, v ktorej súťažilo skoro 100 žiakov, si svoje zaslúžené tretie miesto odniesla Elizabet Gálová zo základnej školy v Seredi. Druhé miesto Ester Hrnčiarová zo základnej umeleckej školy v Novej Bani a víťazom v tejto kategórii sa stal Samuel Slávik zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Zvíťazil som s fotografiou. Fotografiu som robil na... Bola čierno-biela, robil som ju vo Photoshope a mám také zmiešané pocity z výhry. Som aj prekvapený, ale som aj som v strese, ale som aj strašne rád, že som teda sa umiestnil na prvom mieste, čo ma veľmi prekvapilo. Tento rok aj starosta obce predal svoju cenu. Porota ešte udelila niekoľko čestných uznaní, ale aj hlavnú cenu. A tu tento rok získala Nina Ester Benická z Brusna za svoju keramickú misku. Tak ja som robila keramickú misku, glazurovanú a chodím do Zušky, do umeleckej školy a venujem sa takýmto keramickým. Určite v súťaži budeme pokračovať, keďže je to 13. ročník, 13 rokov je už možno troška aj tradícia, možno aj história, takže na rok určite budeme pokračovať v 14. ročníku.